Čauko Maťka. Ahoj Jarka. Čaute všetci. Byť obdarovaný je veľmi príjemné, nie? Na tom sa zhodneme. Určite áno. V prostredí neziskoviek sa s obdarovávaním alebo s darmi stretávame pomerne často, našťastie ešte stále. Môže nás obdarovať fyzická osoba, právnická osoba, môže to byť dar finančný, ale môže to byť aj nepeňažný dar. Budeme vám objasňovať všetky skutočnosti týkajúce sa obdarovávania darov, zmluvy, kto môže, nemôže, ako, aby naozaj nakoniec ten dar, ktorý dostanete, nebol pre vás tým povestným danajským darom. Čiže viac bremenou a príťažou ako potešením a teda darov. Začneme teda klasikou. Musí byť ku každému daru uzatvorená zmluva. To je zaujímavá otázka. Možno by našich divákov, posluchačov zaujímalo, aký je rozdiel medzi darom a verejnou zbierkou. Áno, ináč to je tiež pomerne častá otázka. Rovnako keby sme chceli hľadať niekde v zákone, že či je niekde definované, čo je dar, tak to proste nikde nenájdeme. Naopak nájdeme definované, čo je verejná zbierka. Na rozdiel od daru, verejná zbierka nemôže byť bezúčelová. Čiže verejná zbierka sa vždy vyhlasuje na nejaký účel. Čiže verejné zbierky spravuje ministerstvo vnútra a tam teda sú úplne iné pravidlá ako pri tých dároch. To môžu byť také heky, pomôcky. Už sme si aj povedali v úvode, že ten dar môže byť peňažný alebo nepeňažný a ak chcete dodržiavať postupy účtovníctva, tak na účte 646 prijaté dary sa účtuje iba o tých nepeňažných daroch a peňažné dary by ste mali účtovať podľa toho, od koho ste ich dostali. Teraz máme pre vás také dve infošky ohľadom darov. Jedna z praxe a jedna z nedávnej teórie finančnej správy. Ak vás chcel podporiť nejaký podnikateľ, tak často teda vám dal tie prostriedky cez darovaciu zmluvu. No a teda dar pre nich nebol daňovým výdavkom, tak sa to snažili teda v úvodzovkách zamaskovať tak, že tá zmluva sa síce volala darovacia, ale v jej vnútri bolo teda napísané, že vy ako obdarovaní sa zaväzujete prípadne aj normálne, že zverejniť reklamu niekde u vás na nejakom podujatí a podobne. Takže na toto si dávate veľký pozor. Predpokladám, že zavedením charitatívnej reklamy by už toto mohlo vypadnúť z týchto zlozvykov. Ja mám aj takú skúsenosť ešte presne z čias, kedy neplatila charitatívna reklama, že som dostala takúto tzv. Darovaciu zmluvu, kde bolo celkom podrobne rozpísaný rozsah nejakých protiplnení reklamných. Pre nich to vôbec nebol dar. Tá druhá strana, ten podnikateľ vlastne nebol ochotný uzatvoriť čistú darovaciu zmluvu, pretože on chcel tie daňové výdavky. Presne tak. Takže sa nakoniec aj prerábala tá zmluva. No a tu môžeme aj nadviazať tým čerstvým zistením zo strany finančnej správy, možno ste to zachytili aj vy. Práve v takomto podcaste uviedli, že ak ako obdarovaný príjmeme dar, ktorý je účelovo viazaný, tento dar prestáva byť pre mňa darom. Presne tak. Ja som úplne vydesená, keď som toto počula. Ja som naozaj im ešte dokonca písala, lebo tá pani, ktorá toto tvrdila, som vtedy šoferovala, som skoro nabúrala, keď som to počula. Ona vtedy povedala, že ak tam je stanovený účel, tak už to nie je dar. A ona vtedy ešte vôbec nepovedala to B, že čo to teda vlastne je. Tam vidíš ten účel. Áno. Čiže s týmto sa my vyslovene nestotožňujeme, ale finančná správa to takto tvrdí. Čiže keď vám niekto chce poskytnúť nejaký nepeňažný dar, ja neviem, jazdené auto, staršiu techniku, výpočtovú alebo proste čokoľvek, učebnice a tak ďalej, tak keby ste k tomu nemali zmluvu, v ktorej by bola vyčíslená hodnota tohto nepeňažného daru, tak my ako deformovaná účtovníčka vlastne to nevieme účtovať. Tuším, koncom minulého roka sme mali taký prípad, že obdržali presne nejakú výpočtovú techniku, že ako to zaúčtovať, žiadna cena, zostatková hodnota, nič, lebo oni to mali účtovne odpísané, pre nich zostatková hodnota bola akože 0. No a ešte na záver napadol taký dodatok, že ak sa vám aj stane, že darca od vás bude požadovať nejaký typ vyúčtovania použitia daru, nebuďte prekvapení. Môže to byť úplne štandardná vec. Vidíš, že jaká jednoduchá téma, všetci všetko daroch vieme a teraz zistíme, že ani úplne nie. Podľa mňa zase kopec nových zaujímavých infošiek, našlapných mín, upozornení, na čo si treba dávať pozor, aby tie vaše dary neboli pre vás tými danajskými. Takže ďakujeme pekne, že ste naďalej s nami, že nás sledujete, podporujete. Hovoríte o nás svojim známym účtovníkom, účtovničkám, ale aj ostatným ľuďom, ktorí sa pohybujú vo svete financií, vo svete nezisku.
Takže ďakujeme veľmi pekne a ostaňte s nami aj naďalej. Bez risku, v nezisku.